Za naše hnutie hovoria výsledky nielen teraz, 5 mesiacov pred voľbami. My máme výsledky za celé 3,5 roka vládnutia. Čiže toto, čo teraz som ukazoval na tom grafe, kde sme výrazne, každý jeden rok, nielen teraz, každý jeden rok to navyšujeme, sme pomohli dôchodcom, tak my pomáhame aj ďalším skupinám obyvateľstva, pretože vieme, že na Slovensku je obrovský problém s demografiou. Vieme dobre, že generácie na Slovensku starnú a mladých ľudí alebo deti sa rodí menej. Práve preto takisto sme išli do pomoci, obrovskej masívnej pomoci rodinám, a to je tých 200 eur na dieťa, čo kolegovia z Hlasu za to nehlasovali. Zase, tu nám môžeme sa pozrieť, ako ste vy pomáhali rodinám s deťmi. Nie. Smer, červené stĺpčeky, každý rok o pár centov ste zvyšovali na tie deti. Teraz tu na vidieť, odkedy sme nastúpili my, že masívne sme začali pomáhať rodinám s deťmi. A toto sú jednoducho fakty, ktoré nepustia.